Ahojte, tak čo poviete? Vedeli by ste si predstaviť relax v takomto prostredí? Ak áno, máme presne pre vás takúto ponuku, záhradnú chatu v tejto oblasti. Záhradná chata sa nachádza v rekreačnej oblasti Geča, neďaleko Košic. Táto záhradná chata sa nachádza v tejto tichej uličke, len 2 minúty od jazera. Pozemok je rovinatý, slnečný a plne oplotený, čo vám zabezpečuje súkromie. Na pozemku je zavedená elektrická prípojka, studňa, čo dodáva komfort aj počas víkendových pobytov. Táto nehnuteľnosť je perfektným miestom pre váš útek z mesta. Okolie je stvorené pre milovníkov prírody a relaxu s možnosťou príjemného posedenia v blízkej reštaurácii Amur Geča, kde si môžete vychutnať jedlá lokálnej kuchyne. Táto útulná chata ponúka na prízemí dennú miestnosť spojenú s kuchynskou časťou, ktorá poskytuje priestor na pohodlné trávenie času. V podkroví sa nachádza útulná spálňa, ktorá je ideálna na relax po aktívnom dni v prírode. Tak čo poviete? Viete si predstaviť takýto relax? Ak áno, neváhajte nás kontaktovať. Ja sa volám Renata Sobková, to je moja kolegyňa Jaroslava Pandošová. Tešíme sa na vás.